Na tú Košickú to ma rodičia prehovorili, že ako je to Košická zoologická záhrada, rada tam chodí, že mám krásne fotky, takže nech to skúsim. A akože uvidíme, že maximálne sa nič nestane, hej, akože neumiestním sa, ale že nech to skúsim. To bolo Rakúsko, to bol rakúsky Linz. V podstate je to obrovské, je to celosvetová, bývala to celosvetová súťaž Tyrenberg, ale oni ju ukončili minulý rok. Nastúpila nová, teraz nastupuje nová súťaž Motiva, takže idem zase zapojovať aj do nej. Inak v každom jednom ročníku som mala fotografie v tom ich, v takej tej akoby, nechcem povedať ročenke. To sú také fotky, že ktoré sú vám blízke, akože nejak tomu vášmu srdcu blízke tie snímky. Aj páči sa vám to, či už nejaká dynamika na fotke, alebo nejaká emócia a skúsite to tam dať. Ono o tým, že to hodnotí to niekoľko tých akoby rozhodcov, porodcov, takže sú to fotografi, profesionáli, každý má nejaký iný vkus, iný názor, čo nejaká fotka uspela, ja neviem, vo Francúzsku, alebo v Londýne, tak tá neúspela napríklad tu v tom Rakúsku. Takže je to veľmi také osobité. Tam napríklad veľmi, v tomto Tyrenbergu išli veľmi po tých emóciách. A tam mi vyhrala fotografia, kde bol kamarát polovník, ktorý mal na rukách jazveca. Bolo to veľmi milé, pretože ten jazvec vyzeral, ako by mu niečo v tú chvíľu šepkal do ucha. A bola to momentka, to bol český workshop, na ktorom som bola ako fotenie s tým jazvecom. A toto bola len taká mimo fotka, to bol úplne len nástrel, že žiadna ako nejak chystaná. On si ho vzal toho jazveca Kubíka na ruky a ten jazvec mu tak začal akoby olizovať uško, tak to vyzerá, že vlastne ako tomu Honzovi niečo šeptá do uška a vyhralo to tú kategóriu emócie a s tou miestňou vlastne zlatou medailou. Niečo iné je emócia a niečo iné je akoby časť toho fotografa. Podobne aj s huslistom, aj každý huslista, keď mu dáte noty, tak vám akože zahra krásnu skladbu, ale sú ľudia, ktorí to dokážu precítiť a vy máte z toho koncertu väčší zážitok, proste on do toho dá svoju dušu, dá časť svojej duše. A to je v podstate aj tá fotka. Ja môžem urobiť emočne peknú fotku. Mám veľa takých fotiek, napríklad bola som na nejakom fotení a podobne jak s tým jazvecom, tak malý chlapec začal objímať moju taru, moju koliu. Nádherná fotka z toho vznikla. 102 priatelia, taktiež to bolo v tom Tyrenbergu v ich katalógu výročnom. Táto fotografia, lebo ich oslovila ako tiež cez tú emóciu. Táto sa tentokrát neumiestnila, ale pre mňa je výhra, že bola aspoň v tom katalógu, keďže to bola svetová súťaž. Takže emočne krásna fotka. Ale dať nejaký kúsok seba do tej fotografie, na to asi nie je žiaden recept, proste toho človeka to musí baviť. Či hudobníka, alebo fotografa, alebo maliara, Po jednej stránke je výborne technicky dokonalý obraz architektúry, ale niečo iné je, keď mi niekde napríklad ujde štetec a proste ten autor do toho dostane kúsok seba do tej tvorby. Ja som to necítila ako z tej fotky, proste boli to obyčajné fotky a to hovorím aj teraz, že ako laici, ktorí si fotia psi mobilmi, tak sú úplne natešení z tých fotiek, že proste úžasná technicky dokonalá fotka, ostrá ako pritvá. Ale ja z tej fotky necítim, že by v tom bol kúsok mňa. Preto napríklad ja nedokážem upravovať fotky cez tzv. Presety, že vy si v programe, špeciálne na úpravy fotky, Photoshop, Lightroom, vy si vytvoríte určité presety, to znamená, že už prednastavené úpravy. A veľa fotografov to proste používa. Ja to nedokážem, ja keď to tam nasekám, proste není v tej fotke nič zo mňa. Ako ja sa musím vypaprať s každou fotkou tak 20-30 minút, kým som spokojná. Ja som strašne extrémny detailista. Ja každú jednu tečku, bodku, ktorá mi tam vadí, proste musí ísť preč, aby to bolo také úplne krásne, ľúbivé. Jak pre mňa, ako tomu umelcovi, fotografovi, spevákovi sa musí jeho práca páčiť. Proste a vedel, že z toho bude vyžarovať teda niečo, čo zaujme, alebo chytí za srdce aj tých ostatných. Keď sme niekde, že fotím len tak výstavu, ako reportážnu fotografiu, že fotím nejakú klubovú výstavu, áno, stále je tam jeden pes, je tam tá istá tráva, tie isté stromy, svetlá, tiene, to všetko sa dá naprogramovať na jeden a áno, dokážem to hromadne nahádzať na všetkých 150 fotiek, čo im budem odovzdávať. A je to urýchlenie prác. Ale je to za mňa akoby reportážna fotka. V podstate nejde mi o zachytenie nejakej emócie, ide mi len o zachytenie správneho pohybu toho psa, aby mal ten majiteľ nejakú spomienku na tú výstavu. Nie je to také nejaké vyhrávanie sa, že nepridávam napríklad do toho žiadne svetlo do pozadia, nevyťahujem nejak extrémne kontrasty.
Občas pridávam nejaký tretí plán, že pridám tam kopec alebo nejaké dopredu rozmazané kvety, ako aby som dostala väčšiu hĺbku tej fotky. To napríklad do výstavných fotografií nerobím. Neviem to pomenovať. Premýšľala som už o tom, jak to pomenovať, ale naozaj nie je to, že jediné, že akože fotograf do toho uloží svoju dušu, do toho diela, ale neviem, ako inak by som to pomenoval. Ťažká otázka. Láskou k tomu umeniu. Obetujete tomu čas. Žijete preto. Tak by som to zhrnula. Doslova žijete preto. Ale je to také rôzne, lebo napríklad, aj keď robím workshopy, ja robím workshopy s fotením dravých vtákov, tak mám na tom kurzistov a potom sama si tam porobím nejaké tie fotografie, teda nemám do archívu. A stane sa, ja mám naozaj narobím 200-300 fotiek, čo ma ľudia poznajú, ja narobím 2000 fotiek za jednu návštevu zoologické, ja to myslím doslova, tým 2000, hej. Problém je, že ja 600 vyhodím, na internet pôjdu, alebo nachystám si na úpravu 10 fotiek, na internet vyhodím jednu a skončila som, v živote sa na tie fotky nepozriem. Ale potom sú fotky, kedy prechádzam, ako tam sú napríklad sovy, vyhrala mi v Londýne mi vyhrala a v New Yorku mi visela. V New Yorku boli také premietacie obrovské tabule na mrakodrapoch majú a tam sa premietali dve moje fotky, medzi nimi bola aj sova. Bol tam taktiež ten jazvec, ako pije vodu a potom tam bola sova. A to bol taktiež len taký snímok, že moji kurzisti fotili a ja som sa len tak vzala a som si ju cvakla som si tú sovu z viacerých uhlov, že nech mám, keby som potrebovala ilustrovať knižku alebo podobne. A som si prechádzala doma tie fotky a zrazu mi tá fotografia udrela, ako tá sova bola prekrytá tým lístím hnedým. To bola plamienka priemava biela, v podstate biela sova v hnedom lísti. Bola tak zaujala, tá jedna jediná fotka, niečo z nej vyžarovalo. Ja neviem, či to bola poloha hlavy, či privreté oči tej soj. Bola tak nádherná fotka pre mňa, že proste som si povedala, to bude fotka a tu musím dať do tej súťaže. Tým, že vyhrá súťaž. Zase je to o tom šťastí, hej, ako keď si vezmete, že to sú súťaže, kde sa zúčastnia tisíce, ani nie že stovky, tam sú tisíce fotografov a 100 000 fotiek, pretože do jednej súťaže môžete dať fotiek, koľko si zakúpite, hej. A väčšinou tak zakúpim 3 až 5 fotiek, ale ako zase viac peniazy do toho investovať nebudem. Väčšinou sa teda pošťastí. Mám aj súťaže, kde sa nič neumiestnilo. A to pritom tie fotky napríklad vyhrali Londýn, New York a Paríž, hej. To sa neumiestnili napríklad ani jedna, to je zaujímavé, hej. Je to zvláštne na Slovensku, o to není taký nejaký záujem, hej. Ako skúšal som aj v súťaže pre wildliferov, to sú fotografie divej prírody. Nie som práve fotograf divej prírody v takej miere, aby som mala pekné fotky, mám fotky z tých kurzov, ale je podstatné zase v tých súťažiach vždycky priznať, že tá fotka je z kurzu. Prípadne, aj keď to tam nenapíšem, tak ja mám napríklad mailami potvrdené, že mailovo sa opýtam, či naozaj tá fotka tam môže ísť. To je to skôr o tom svedomí, že či ako ten fotograf má to svedomie. Videla som veľa aj na tom Tierenbergu povyhrávali fotografie tigrov a ja toho tigra poznám, lebo som to s tými Nemcami fotila na kurze v Hlinsku v Čechách. Úplne tie isté fotografie mám, čo oni, akurát som ich nedala do tej súťaže, lebo ma nenadchli tak, aby som ich použila. Myslím si, že tam není tá mentalita taká, ako popravde to neviem popísať, ale ako videla som aj tie fotky z wildlife fotografií a bol tam jeleň uprostred lúky, víťazná fotka. Super, úplne nádhera, ako dobre, je to krásny jeleň uprostred fotky, ale na nejakom 12. mieste bola fotka, kde bola nejaká mama myš a proste tak tam objímala to malé mláďatko, hej, z hĺbku listov. Bola tak nádherná fotografia a nebol to jeleň, bola to myš, tak ono je to ťažké. Ja nechcem povedať, že Slovensko je stále v tomto, ale nejak sa ešte nevyvinula. Po tej umeleckej stránke to nie je až tak vyvinuté, dosť sme takí ešte zaostali v tom prejavu. Oni radšej uprednostne, neviem, tam nejakú kabem a nejakú dokumentačnú smrtnú fotku z Ukrajiny, čo mne napríklad zase nepríde nádherné, že ako som uprostred boja a odfotím tam plačúceho chlapca na zemi a zbieram z toho trofeje po svete, ako pardon, choď tomu chlapcovi pomôcť a nejako teraz počkaj, odfotím si ťa, hej. Ale zase na Slovensku napríklad vedie tento štýl fotiek. Že tu v podstate tá príroda, tí domáci miláčikovia nie sú ešte pre Slovákov. Češi už sú na tom inak. Tí už napríklad posúvajú tú úroveň tej, nazvime to psej, alebo pet fotografie, to posúvajú na tú vyššiu úroveň. Tí už sú tomu viac otvorení a naozaj to tam ide. Ide to doslova úplne zo západu na východ, to ide pomaly, lebo tu v Bratislave napríklad, keď som fotila
fotila. Ja mám pomerne nízke ceny za to fotenie, lebo tak na východe mi za to proste nikto toľko nedá. V tej Bratislave sú až počudovaní, keď im poviem, ja neviem, teraz si myslím 50 eur. Proste príde kamoška, ona si za to isté fotenie vezme 200. Tak to je dosť markantný rozdiel v tej cene, hej. Problém dnešnej doby je, a to jak pracujem teraz Megapixely v Čechách, tak som si to uvedomila. Problém je, že každý, kto si dnes kúpi foťák, si myslí, že je fotograf. A Canon má dokonca foťák R3, ktorá sleduje váš pohyb zreničky. To znamená, že vy kam sa pozriete v tom hľadáčiku, on sám tam prichytí ten ostriací bod, to už je šialené, hej, to je len, že o pár rokov nebude fotografov treba. Prípadne s tou umelou inteligenciou robí to rozkošné ilustrácie, rozkošné fotky, nazvime to, ale vravíte, není v tom emócia v tej fotografii. Stalo sa mi to na jednom kurze, mala som slečnu, ako nebudem ju menovať, ale kúpila si v tej dobe najnovší foťák Canon 1DX zrkadlovku. Ja som mala nejakú smiešnú 7100 od Nikonu, nejaká stredná trieda. A teraz slečna povedala, že chce fotiť ako ja. Nehovorím, tak ako prejdeš kurz, pomôžem ti. Nie, nech jej nastavím foťák, tak jak mám ja. Vrazila mi do ruky ten foťák a že ona bude fotiť jak ja. Hovorím, dobre, teda, ja som jej nastavila úplne foťák jak mám ja. Som narobila testovacie snímky, dala som jej ho do ruky a ani jedna fotka jej nemyšla, ani jedna fotka nebola dobrá. Bola celá naštvaná, že ja som ju oklamala, že ona chce naspäť peniaze. Hovorím, nech sa páči, dala som jej peniaze do ruky, hovorím, prosím, môžete odísť. Ona sa spakovala a odišla. Ale otecko jej kúpil najnovšiu techniku, to bol foťák, ona ho normálne vybalila z krabice, ona ho v živote nemala v ruke ten foťák. Hovorím, takí sú extrémisti, to či si myslíš, že je to na tej technike, ale bez tej duše toho fotografa to nejde. Ja si myslím, že ono ešte chytia tie fotky, aj ešte to ľudia budú cítiť z toho. Aj keď zase záleží, lebo v dnešnej dobe už je to vlastne o tom, že ľudia nechcú čítať, ľudia nechcú vidieť, oni sa chcú pozerať. On chce vidieť, vidím peknú fotku, ale nezastaví sa na ňom, nebude o tej fotke premýšľať, nebude ju cítiť, hej, doslova takto poviem, že nebude tú fotku cítiť. Ľudia sa chcú pozerať na pekné veci, ale nechcú vidieť. Ale si myslím, že to smiesí.